Už len pri pomyslení na neho ľuďom naskakovali zimomriavky po tele. Na pohľad to bol vcelku milý chalan. Blond vlasy, veľké modré očká a roztomilý úsmev. No nemal sa na koho usmievať, lebo ľudia ho obchádzali pre svoje vlastné bezpečie. Pýtate sa prečo? Asi si hovoríte, že ten chalan bol úplne v pohode, normálny. No nebol. Mal rozvojenú osobnosť. To samo o sebe ešte nie je také hrozné. Ale ide o to, aká tá druhá osobnosť bola. Tá jeho bolo monštrum prahnúce po krvi. Ľudia o tom vedeli a to bol dôvod, prečo sa mu vyhýbali. Báli sa ho. Preto bol zavretý a väčšinu času trávil len sám so sebou. Vždy to tak bolo. No teraz sa to malo zmeniť. Ahoj! Zakričal niekto. Rozhľadol sa a všimol si, že len kúsok od neho stojí dievča a pozerá priamo na neho. Nemohol uveriť, že ho niekto pozdravil. Už veľmi dlho to nik neurobil. Ahoj. Prečo ma zdravíš? Povedal ledva počuteľne. Prečo by som nemala? Žiarivo sa usmiala. Bola asi o rok mladšia. Dlhé blondiavé vlasy mala stiahnuté do 2 copov oviazaných mašľou. Na tvári sa jej vynímali zelenkasté oči a na sebe mala šaty rovnakej farby ako mašle. Pretože nevedel, čo jej na to mal povedať. No tak vidíš, ja som Hanka. S úsmevom mu podala ruku. Patrik. Ruku prijal a aj keď ju poznal len pár sekúnd, zaujala ho. No keď sme sa už takto pekne zoznámili, tak čo keby sme niekam zašli? Na svoje veľké prekvapenie šiel. Boli na zmrzline, prechádzali sa po parku, rozprávali a smiali sa. Už ani neveril, že sa mu v živote niečo také stane. Stalo sa a za všetko vďačil jej. No niečo sa zvrtlo. A po dlhej dobe sa to zviera v ňom prebudilo. Z ľavého vrecka vytiahol skladací nôž, ktorého čepel sa okamžite zarila do jej hrude. Oči sa jej zaliali slzami a z úst jej vytiekol pramienok krvi. Prečo? No odpovede sa už nedočkala. Bezvládne telo sa zvalilo na zem. Zem bola pokrytá množstvom krvi. A jej telo naposledy vydýchlo. Už nikto nebude počuť jej zvonivý smiech ani vidieť jej žiarivý úsmev, ktorý mala vždy na tvári. Jeho pravé ja sa po chvíli zase vrátilo, lebo možno bolo spokojné so svojou prácou a on si uvedomil, čo spravil. Po lícach mu stiekli slzy. Chcel sa ospravedlniť za to, no toto sa jednoducho ospravedlniť nedalo. Prosím, odpusť mi. S výčitkami svedomia obrátil nôž proti sebe. Zabodol ho do seba a zosunul sa na zem vedľa nej. Chytil jej studenú ruku do tej svojej a pozrel do jej očí. Už nikdy nikomu neublížim. Boli jeho posledné slová, ktoré smerovali jej. Zomrel šťastný, s pocitom, že už nikdy nikto nezomrie jeho rukou a že zomiera vedľa osoby, ktorú ako jedinú mal na svete rád.